Naše deti, Ladička a Slávko, chodia do školy v Krásnych sadoch už 3. rok. Vďaka spôsobu, akým sa tu deti vzdelávajú, máme na seba a na naše záujmy viacej času. Školské povinnosti, ale aj krúžky, domáce úlohy, všetko sa deje priamo tu v sadoch. Po škole majú tým pádom deti viacej času a my ho môžeme všetci tráviť spolu. Ten ranný zhon asi poznajú všetci rodičia. Vyháňanie z posteli, príprava raňajok, odchod do školy a potom do práce. S manželom máme v Poprade malý obchodík so zdravou výživou. Sme tu viac menej celý deň. Bolo by pre nás komplikované, ak by sme museli z práce odchádzať a rozvážať deti po krúžkoch na rôzne miesta. Práve to je jedna z vecí, ktorá nám na Krásnych sadoch veľmi vyhovuje. Deti si tu po škole môžu vybrať z viacerých krúžkov, ktoré absolvujú priamo tu. V škole na deti zbytočne netlačia na to, čo im nejde, ale práve naopak podporujú ich v tom, na čo majú talent a v čom sú detičky výnimočné. Keď po práci prídeme domov, s deťmi už nerobíme domáce úlohy. Maximálne raz za čas riešime nejaký projekt, na ktorom deti pracujú niekoľko mesiacov. Voľný čas tak máme pre seba. Každý rodič chce, aby jeho dieťa bolo šťastné. My máme doma šťastné, spokojné deti a tým pádom sme spokojní aj my.